Prehrali sme vonku 2 zápasy, vlastne veľmi dobrým vstupom do zápasu sa nám to aj podarilo, strelili sme v prvej tretine 4 góly. Pokračovali sme v našej hre, ale druhá tretina bola z našej strany jalová, tie šance sme nepremenili. Naopak súper dokázal po individuálnej chybe streliť prvý gól, pred koncom tretiny aj druhý. Prišla taká nervozita na naše hokejky, aj v mysliach hráčov to bolo všelijaké. Ten 5. gól bol taký ukľudňujúci. Samozrejme, faktor, ktorý zohral veľkú úlohu, že sme takí znervozneli, boli časté vylúčenia, ktoré ja si dovolím tvrdiť, že aj neboli a bolo to také chaotické, odpískané a potom sme to nejak dohrali do konca, ale musíme sa z toho poučiť, musíme sa naučiť hrať aj takéto zápasy, aj keď divák trošku zapíska, no, musíme byť na to trošku aj pripravení a iní.